A ještě, že ťa pustili, tak skoro ty buzerant jeden. Denis. Ešte, že ťa nemajú tam, ne? Doteraz. Iba 2-3 hoďky som si posedel zase na panklici vyjebanej. Už to postavené, krásne. Ale fúka tady dobre. Jebem na to, tam bude lepší. A čo, budem spať? Nebudem spať tady asi, ne, že? Najskôr asi ne, ale láhnuť si, možno pooddychovať. Si sa vyspal na panklici, takže neviem, či budem spať. Ale tak láhnuť si môžeme, ne? Na chvíľu. 5-minútová robota, vyjebaný stan. Ešte, že to nemá 5 miest, ty vole. To by si nevím, jak poskladal tady 10 kg vyjebanej. Aha, hop. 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 Piča. Hop. No, dáme ešte toho šluka. Tá, ľudia tam už nejsú. Ja tomu neverím, ty vole. Už tam skoro žiaden človek není. Už to bude končiť asi. Piče vyjebanej. Ale dobré to je, no. Tomorrow, Čechomoravia, Rumunia, Bukurešť, Budapešť, Bratislava, Brusel, do piče. Zajtra tady skočím takú bombu tam. Či šipku? Neviem, či bombu, či šipku tam prvé skočím. Keďže tu je, tam je zákaz z druhej strany. No, ty nevidíš? Ale z druhej strany je tam onej. Na tú igelitku sa hodí, pičo. No. Najeb to tam. Tá. Buf. Oj. Tu.